chlapci, hej, všetko je jasné. No, my musíme byť bars taký, taký nenapadný, chápeš? Utajená akcia numero uno. Ještě máš, kamarád. Nestresuj, Seržo, neboj, my budeme v totálnom utajení. Úplne, kúkaj, ukážem ti, ako to viem. Ďoďo, poď, akože ti predám. No, poď, kúkaj. No. Počkaj. Kúkaj. Čau, kámo. Čau. Mám pre teba takú dobrotku. Čo ty na to? Ty máš dobrotku. Hej, vole, jak je život křivé, jo? Upalíme žváro, hvězdičky. Jo, hvězdičky. Sergej. Vy tu čo len cvičujete? Nechcete mi radšej pomôcť? Hej, teda nie, teraz nemôžeme, Viktor, lebo máme prácu v teréne. Prácu v teréne? Čo, idete pašovať? Nie, ideme, toto je taká hasická vec. Znáš, Emil, jak náš veliteľ, nám dal taký rozkaz, že musíme skontrolovať všetky nebezpečné ohniska požiaru. Aha, som aj zabudla, že ste hasiči. No. Dobre, tak to nejako zvládnem sama. Dobre. Ohniska požiaru ti šíbe. Na to som jej musel povedať, ne? Ideme. Zlatko, prosím ťa, zober zo sebou Jerbuška, dobre? Nie, toto nemôžem. Nie, lebo hasičská práca je veľmi nebezpečná. No určite je to bezpečnejšie, ako mať v bare, áno? Tak nech sa páči. Aha.